i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milé deti, chlapci, dievčatá, milí žiaci, aj pani učiteľky, pán učiteľ, pani raditeľka, aj niekoľko farníkov, všetky vás s radosťou vítam na tejto školskej svätej omši z príležitosti ukončenia školského roka. Je perfektné, že popri vašich výletov, keď ste boli tam, Nitriansky hrad, Lode, Devín, ste si našli čas aj na Pána Boha. Podľa mňa je to hodný, alebo zaslúži si to Pán Boh, aby sme sa aj jemu poďakovali. Podľa mňa som za dosť ťažký rok. Koronový rok, rok s distančným vzdelávaním, s problémami, s koronou. Takže máme sa Pánu Bohu podľa mňa za čo poďakovať. Toto je teda taká vaša ďakovná svätá omša, na ktorej sa práve účastníte, čo je úplne že skvelé. Vyjadrili sme, že nebudem sa báť, lebo stojíme pred rôznymi výzvami, deti, stojíme pred rôznymi vecami, ktoré nie sme schopní ovládať, alebo sa jednoducho sú väčšie ako my, ale my sa týmto veciam nepoddáme, my sa ich nebojíme. Nám od tejto svätej omše odpustíme svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom slávili tieto sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu. Thank you.
neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a obozretnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, tebe sa tak páčilo. Otec mi odovzdal všetko. A nikto nepozná syna, iba otec, ani otca nepozná nikto iba syn, a ten, komu ho syn bude chcieť zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste unavení, a ja vás posilním. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinok pre svoje duše. Moje jarmo je totiž príjemné a moje bremeno ľahké. Počuli sme slovo Pánovo. Nikto z vás si nemuseli povedať verejne, nikto z vás nemuseli do mikrofónu
kričať vaše ďakovania. Vás milé deti, milí žiaci a učitelia, končíme školský rok a prišli sme sa poďakovať za všetky dobrodenia, ktoré sme počas neho dostali. Ako prejav najväčšej vďaky a obdarosti prednesme tieto prosby. Môžeme slovo povedať ako jedno veto, že Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Skúsime to opakovať. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Ďakujeme za všetky vedomosti, ktoré sme sa cez tento školský rok naučili a prosíme, aby sme nezabudli, aké je dôležité neustále sa dokonalovať z lásky. Pane, myslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Ďakujeme za všetky priateľské vzťahy, ktoré sa počas školského roka objavili a rozvinuli a prosíme, aby cez prejavenie bratstva a pomoc a otvorené srdce nechýbali žiadnemu žiakovi či učiteľovi. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Ďakujeme za čas, ktorý sme mohli stráviť v škole a prosíme, aby sme rozumne a užitočne využili čas na tých prácach. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Ďakujeme za obetavosť a láskavosť učiteľov a prosíme, aby sme k nim nestrácali pustu a boli vďační za ich prácu. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Ďakujeme za možnosť učiť sa a vzdelávať a prosíme, aby všetky deti na svete mali dôstojné podmienky na získanie potrebného vzdelania. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Pane Ježiš Kriste, prosíme, aby si prijal naše úmysly, ktoré sme na papieriky napísali, ako naše poďakovanie Tebe samému za uplynulý školský rok. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Pane a Bože náš, zo svojej dobrotivosti nám dávaš všetko, čo je potrebné pre našu spásu. Vypočuj naše modlitby a pomáhaj nám pochopiť veľkosť Tvojej lásky a neustále kráčať za Tebou, skrze Krista nášho Pána. Jedno spôsobom. Na váš papierik, na celý papierik dáte veľké srdiečko, koľko sa vám zmestí na celý papierik a do neho vložíte svoje meno, tak ako ho máte radi. Čiže nemusíte len svoje meno, Peter, môžete Peťo, Peťko, ako vás radi ľudia oslovujú. A to, ten váš papierik teraz pripnete, alebo prilepíte, máme aj šerpičky, prilepíte do Ježišovho srdca. Čo to predstavuje? Že vy dávate svoje srdiečko Pánu Ježišovi a že vy ste v jeho srdci. Že vaše srdce je v jeho srdci. Súhlasíte? Ako vy odovzdávate svoje meno, Pán Ježiš o vás vie, on sa vás stará, má vás rád, napíše každý z vás svoje meno do srdiečka na papieriku a po jednom nie, aby ste sa tlačili, po jednom zástupe môžete sa môcť zvýsť pri konzorte, môžete prijaviť. Takže veľké srdiečko. Nech sa páči.
pokračuje Svätá omša obetovaním, prinášaním obetných darov. A budeme spievať pesničku Príjmi tieto naše dary, Pane. Bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie,
i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovol im vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Pohľadničkou Pánom Máriou, so Svetým Jozefom Ježeníkom, s vláženými apoštolmi a so všetkými svetými, ktorých si má úmenou zaľúbenie, že by sme tam mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša. V jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz spoločne prosme nebeského Otca a modlíme sa, ako nás dal
chcete, môžete si pooberať včerajšie pri kostole a kufare, ale teraz nie hneď, lebo teraz pôjdete do školy s pani učiteľkami naspäť, ale potom niekedy po vyučovaní, ale bez záruk, čiže nemôžete si toho spadnúť, lebo ešte vás vyláskam, vylátam. Dobre, čiže ale môžete si pooberať včerajšie aj pri kostole, aj pri kufare. Je tam taký veľký sad a veľká čerešňa, čerešnícko a sú chutnúčké, sú parádne, len sú vysoko. Keď chcete si naoberať, môžete, nie to krádež, ponúkam vám zadarmo, môžete si naoberať, príďte s taškami alebo s vedrami. Takže taký prvý oznam. Druhý oznam pre starších, teda pre siedmákov, osmákov, deviatákov, že tí z nich, zo siedmákov, ktorí si nezobrali a chcú ísť na birmovku od budúceho školského roka, tak najmladší, terajší siedmáci môžu si prísť ku mne do sakristie pre prihlášku na výpolku. Najmladší zoberiem u osmákov, ktorý budú osmák. Keď sa vám niekde páči, môžete si s niekým vymeniť. Je tam aj s Janou, Vyruťovou, Vaniukovou a potom nejaká tá základná, čo by vám Šuska a pani Uškeria majú Rusku zmrzenú s Vyruťovou kapeláte. Takže voľku, teraz keď budete po pesničke, ja prídem sem, tu a tu každú z vás poznám každú po jeden a môžete aj sebitkou ísť von a von môžete sa občerstviť. Dobre, papieriky nepatria na zem, ale do koša. Dobre? Príjmite teraz mikrofónom a prajem vám všetky deti, aby ste sa nepolámali počas prázdnin, aby ste neochoreli, aby ste sa šťastlivo úspešne vrátili od nového školského roka do školských hlavíc, živí a zdraví, nepolámali, bez korony, bez akýkoľvek následkov alebo úrazov. Ešte to chvíľu dušo, ešte chvíľu vydržte. Prajem vám príjemné prežitie prázdnin a dovolenie, ktoré pred vami vysvedčenia už neodklidnite, lebo tie už stále, už viete, čo máte. Ďakovali ste za vysvedčenie aj v vašom papíriku, kožičku. Teším sa na to, že sme sa tu stretli prvýkrát, verím, že nie naposledy, že sa to podarí stráť aj na úlovskovské roka. Teraz vám dám na záver požehnanie a bude pesnička a potom bude zmrzlina. Pán s vami i s duchom tvojím. Doradu, áno. Nech sa tak zoradia sa. Tak, pekne. Jak na kríži.
Hej. Hej. Keď ste ho, tak? Dobre, sem a niekde nájdeme teda. Potom dolu pod schodami, aby som vyťahoval smetiar pre svoj smetiarov.